Žehre sa dnes nakupovalo rozťahovacie stoly či televízory. Za páskou v karanténe je aj starosta. Vraj čo najskôr chcú nasledovať nedaleké Bystrany. Miestni si uvedomujú, že len disciplína ich môže posunúť za hranice osady. Určite je to na 70%, 80% tej karantény už dodržujú. A s darčekom pre Žehru kráčal aj líder známej kapely. My sme mali to šťastie, že po pesničke Kvások a ja nás oslovil sponzor, ktorý vyrába droždie a dal nám celý kartón droždia a napadlo nás, že to dáme do osady. Odovzdať im chcú pár kýl tohto pokladu a zo pár rúšok. Starosta Žehry zas svojim v ich jazyku odkázal. Musíme to vydržať. Romale, musíme skladať tie likére labry, kada koronavírus. Musíme to zabojnúť. To je lačiť pri likieráha, dolo do vloru sa sype. Tá abrika lesta futri na menom hranici. Ak by sa miestne ženy pustili do pečenia chleba, z darovaného droždia by mohli vykúzliť bochník do každej rodiny.